Vieme, že tajomstvo rýchleho žehlenia sa ukrýva v správnej teplote. Preto sme s českými dizajnérmi vyvinuli inteligentnú žehličku, s ktorou ho rozlúštite aj vy. Málo nahriata žehlička si s pokrčenou bielizňou neporadí a zahriata pri veľmi ju zasa spáli. Digi Lanchetu sme preto vybavili dôvtipným displejom, ktorý vám presne povie, kedy je nahriata na správnu teplotu. Keby ste si medzi tým chceli odskočiť, je tu zvukový signál, aby vás upozornil, že môžete začať žehliť. Pretože vieme, že neradi čakáte na zahriatie žehličky, vyvinuli sme unikátnu žehliacu plochu Eloxium, ktorá bleskovo vodí teplo. Takže sa dokáže zahriať a ochladiť dvakrát rýchlejšie než bežné žehličky. A to už ani nevraviac o vertikálnom naparovaní alebo parnom šoku. Istotne ste sa už niekedy vracali z práce domov, pretože ste zabudli vypnúť žehličku. Digi Lanchetta je tak dôvtipná, že ráta aj s takouto situáciou. Pokiaľ ju necháte zapnutú vo vertikálnej polohe, o 8 minút sa sama vypne. Ak v horizontálnej polohe, vypne sa o 20 sekúnd. Nevylučujeme, že niektoré z vás začne žehlenie s Digi Lanchettou baviť, takže sme ju vybavili 3-metrovou šnúrou, aby ste sa do toho mohli pekne obuť.